Naslouchám, samotu uvítám, piano otvírám, z napětí do vyšší dimenze unikám, tělesně umírám, duševně ožívám, mám pocit, že usínám, přitom se probírám, do nitra pronikám, přitom se ubírám směrem, kde se stávám vesmíru předem, tělo se stává jen pouhým prostředkem, hudba mi otvírá ty brány porozumění, dveře do kuřán k nekonečnému vědomí, v samotě nic nehledám, nežádám, nezoužím, cítím tu svobodu a se vším soucítím, dokonce všechno zlé vnímám, ale nesoudím, protože i to zlo je poselství nesoudím. Zahání do kouta, zlo chce vodit svět, všechno se samotá, v hlavě chaos a lev, zkouší tě dokola, tak seber se a leč, má samota, je ten největší lék, pokora nahota, chce vstoupit do tebe, všechno zavolá, skončí toto jebe, zkouší sabotáž, duše chce zpátky do nebe, z toho jsem vymutá, až poznáš sám sebe. Samota ma dobíja, pri nej cítim svoj stret, hudba je mágia, čo vyčarí mi nádherný svet, ktorý spôsobí na tvári ten púdou úsmev. Som sám len s hudbou sfér a môže začať ten liečebný proces skôr, jak stihne otráviť druhých môj bioprocesor, tá nikdy neutíchajúca zradná mysel a meditácia je to, v čom vidím hlbší zmysel. Tak občas uniknem do svojej jaskyne, keď nenachádzam odpovede na otázky hneď sám so sebou vidieť je magický moment pohody, samota v prírode je môj ostrov slobody, asi preto celý život bežím solo ako Forrest Gump, či idú druhý za mnou, na to sa nepozerám, keď sa niekto pridá, budem rád, že je tu, no ak pobežím sám, nenaruší to môj kľud. Zahání do kouta, zlo chce vodit svět, všechno se samotá, v hlavě chaos a lev, zkouší tě dokola, tak seber se a leč, má samota, je ten největší lék, pokora nahota, chce vstoupit do tebe, všechno zavolá, skončí toto jebe, zkouší sabotáž, duše chce zpátky do nebe, z toho jsem vymutá, až poznáš sám sebe. Vidíš tu závislost na okolí po sebou, takhle ty květy našich duší neporostou, jak chcete být šťastní s nějakou osobou, když nedokážete být šťastní ani sami se sebou, asi proto člověk neustále hledá příděl, něco krásného, hmotného, něco co vyjde, jsou nešťastní, nervózní, tak se kdy to přijde, přitom ne venku, ale tam uvnitř čeká ten pravý přítel, vaše milování druhých jen sobectví, víc než lásku, jim dopřáváte otroctví, asi proto jsou výsledkem slzy tekoucí, cesta sebepoznání je těžká, ale poslouží, vždyť slunce je krásnější, když vysvítne po bouři, celé to jenom jízda, která tě pokouší, energie nikde nezačíná, nikde nekončí, proto se z naději nikdy neočím. Zahání do kouta, zlo chce vodit svět, všechno se samotá, v hlavě chaos a lev, zkouší tě dokola, tak seber se a leč, má samota, je ten největší lék, pokora nahota, chce vstoupit do tebe, všechno zavolá, skončí toto jebe, zkouší sabotáž, duše chce zpátky do nebe, z toho jsem vymutá, až poznáš sám sebe. A Aničkou na rádiu Spin. Anička za mikrofonem a je 20:40 a já už mám ve studiu naše dnešního speciálního slibovaného hosta, kterým je Suveréno. Ahoj. Ještě jednou, ahoj. Ahoj, čau, zdravím všetkých poslucháčov. My zdravíme teba. Teraz ja prepnem na slovenčinu. Kľudne. Tak za prvé, ako sa máš? Mám sa fantasticky, momentálne som po 3-týždňovej dovolenke v Karibskom mori, takže oddychnutý. Komu je lepšie? Karibské more. Ako bolo na Karibiku? Tak načerpal som nové sily, inšpiráciu, oddychol som si hlavne psychicky, lebo fyzicky moc ne, keďže sme cestovali cez celú Strednú Ameriku pomaly, tak
Takže hlavne psychicky som sa odpojil od Matrixu, zresetoval hlavu a teraz môžem začať rok 2013. A čo si tam teda robilo? Čo bolo ten dôvod, že si tam vydal? Bola to v podstate expedícia zameraná na Majskú ríšu. Aha. Takže išli sme po stopách Majoch zistiť, ako to vlastne bolo s tým ich posolstvom, navštíviť tie pamiatky majské, takisto absolvovať nejaké šamanské rituály a v neposlednom rade aj okúpať sa v tom teplom Karibskom mori. To by muselo byť super prísť do tej zimy. No, bol to šok, ale pomaly sa aklimatizujem. Super. Dneska máš také rozhovorový deň. Na očku si bol teraz, potom som čítala niečo, že nejaký rozhovor na internetu. Áno, bol tam ešte chat, teraz mám spín a potom ešte mnoho ďalších rozhovorov. No tak to je super, to môžeš teraz, keď si dobre naladený z tej energie. Inšpiruje ťa toto tvoje cestovanie aj v písaní tých textov asi predpokladám? Určite, aj kvôli tomu vlastne cestujem. Som načerpal novú inšpiráciu a potom to používam aj do svojej tvorby. Takže ma to obohacuje aj po tejto stránke. No a ja tu mám v ruke Alchymistu. Áno, nový album. Tretí solový. Tretie solové CD, to druhé bol mixtape, takže dobre. Taký polovičný album. A predtým? Predtým to bolo v rámci kapely 2H+. Super. Dobre, tak Alchymista má 21 stôl. 21 stôl? To sa dnes už nevidí, tak často 21 stôl. No, bolo ich podstatne viac, len nakoniec som vybral finálnych 21. Napokon aj Michael Jackson mal na legendárnom thrilleri 110 skladieb nahratých a vybral 11. To musí byť docela ťažký proces, nie? Určite máš nejaký vzťah k tým Určite, pesničkám. ale netlačil som na pilu, išlo to samé, no. Nepovedal som si, že chcem spraviť, 30 skladieb, ale proste zrazu som sa ocitol v situácii, že ich bolo dosť, tak som vyberal. A má tu nejakú koncepciu, ktorú by sme mali vedieť, alebo je to... Áno, zapasoval som tam istý kľúč a tým kľúčom je koncepcia v zmysle prvá tretina také striktnejšie hip-hopové skladby, bližšie tým ortodoxným poslucháčom hip-hopu a také tvrdšie by som povedal. Druhá časť alebo tretina sú také funny veci a s rýchlejším tempom odviazané a posledná tretia časť je viac takého duchovnejšieho spirituálneho charakteru na zamyslenie a pomalšie melodické veci. Takže vlastne každý si tam nájde to niečo svoje. Áno, presne, tak som to staval. No to nás teší. Dobre, čo produkcia? Tak rukopis albumu, pod rukopis albumu sa podpísal Oliver Filner, to je mladý neznámy producent, produkoval 10 hudieb z tohoto albumu, takže je to hlavne o ňom a postupne sa k nemu predal ešte Metzkill, Abe, Delacreme, Billy Hollywood a ďalší, Tommy Popovič. Dobře. Tak aby sme furt len nerozprávali, ešte budeme mať dosť času, tak si pustíme teda s tým Metzkillom, to je 2. To je 3. OK, tak to som popletla. To je taká hip-hopová klasika. 4? A ja som sa pomýlil. Tak 4. Takže si pustíme Boom Bap, no, to je také klasické hip-hopové pre všetkých ortodoxných, áno, to je to slovo. Tak tady je Suvereno, Boom Bap, Metzkill, Alchymista, Rádio Spin, Street Cypher. I'm guessing I got my magic right? Boom bap, boom bap. Boom bap, boom bap. Suvereno. It feels good. It feels good. Stihli ruky na hlavu, keď si v tom so mnou. Kývu hlavou na tento boom bap rap. Som nezastaviteľný, lebo idem stále s hlavou. Suvereno. Stihli ruky na hlavu, keď si v tom so mnou. Kývu hlavou na tento boom bap rap. Tak poď so mnou, dáme show. Suvereno. Hip-hop
som si zvolil na začiatku strednej školy ako slobodný študent, ktorý ponúkol mi možnosť stvoriť. Robím ho už 12. rok a každý krok je pre mňa kvantový skok. A tak dvíham progres jak bench press. Mám koperec na hrudi jak bicep press. A na ňom je vyholené veľké S-kou. Nosím v sebe energiu za 200 bleskov. Už nie som analóg, ponúka digitál, žiadny katalóg. Ja som realita, začal som s hovnom, teraz mám know-how, povedz mi rovno. Keď som your love, áno to som ja, Uwe Enfant terrible, ten čo sa rád hrá, so slovami jak Scrabble. Som obsahne forma, tak najprv ma spoznaj, čo počuj si odo mňa, bol začal iba forma. Zdvihni ruky na hlavu, keď si v tom sa mnou, a kývu hlavou na tento boom bang rap. Nezastaviteľný, lebo ide stále so mnou. Suverénnou. Zdvihni ruky na hlavu, keď si v tom so mnou, a kývu hlavou na tento boom bang rap. Tak poď so mnou. Put your hands in the air, hands in the air. Now put your hands in the air, hands in the air. Put your hands in the air, hands in the air. Okay. Už odtedy, čo prvýkrát som chytil do rúk pero, vedel som, že moje treky vypalia jak Nero. A tak smelo som sa vybral za vytýčeným cieľom. Celý v bielom razím mu svojím svetlom a to ma viedlo. Múza je milenka, s ktorou flirtujem. Slova sú náboj, ktoré radšej filtrujem a bytujem. Vedel som premeniť na pojem a bol hrdý na to svoje slovo, ktorým veľa poviem. Lebo jazyk, ktorým hovorím, je neskutočne pestrý. Rád sa s ním hrám, pritom dodávam mu esprit a zjednodušuje mi môj život ako handsfree. Lebo živím sa ním a v ňom prežívam môj vesmír a som vďačný, že robí to, čo ma baví. Pritom zabávam davy, zažívam príjemné stavy, som sebe stačný. Lebo suveréno znamená nezávislosť, tak už chápeš moje meno. Zdvihni ruky na hlavu, keď si v tom so mnou, a kývu hlavou na tento boom bang rap. Som nezastaviteľný, lebo ide stále so mnou. Suverénou. Zdvihni ruky na hlavu, keď si v tom so mnou, a kývu hlavou na tento boom bang rap. Tak poď so mnou, dáme show. Suverénou. Now put your hands in the air, hands in the air. Put your hands in the air, hands in the air. Now put your hands in the air, hands in the air. Put your hands in the air, hands in the air. My jsme safari, víc sedí jak mukl. Koukej, nestydím se za nic, takže v klipu nemám kuklu. A moje crew potřebujem bezdrát, tak ať můžem po stagech běhat. Chceme hrát jak automat, všem co došla šťáva, vstávat je čas tankovat. Je třeba zachovat hladinu vzhůru, takže podej mi mic, klidně i ten co má šňůru. Tímto zveme vaše uši do říše naší hudby, flow food již brzy. Tímto zveme všechny muže, tímto zveme všechny ženy. 2011, buďte připravení. Tímto zveme vaše uši do říše naší hudby, flow food již brzy. Tímto zveme všechny muže, tímto zveme všechny ženy. 2011, buďte ready. Buďte ready. Buďte ready. Buďte ready. Buďte ready. Než umřu, ti předvedu lirické kung fu. Mám v sobě hudbu zaritou jak plombu v zubu. A flow divokou jak smečka šelem safari. Tenhle bugr znamená, že jsme se na mic dostali. Vím, že jsme za tu dobu mohli vydat desky 2, jenže ten, kdo moc mluví, se buď chlubí nebo lže. Teď máme nažito, hotovo, všechno to míchá sifon. Přijdou živáči punk jako na Sex Pistols. Tímto zveme všechny vandaly a jejich ženy. Do říše, kde se FPM láme beton, tvoří stěny. Tímto zveme všechny vandaly a jejich ženy na pikantní flow food many.
Tímto zveme všechny vandaly a jejich ženy. Do říše, kde se repem láme beton, boří stěny. Tímto zveme všechny vandaly a jejich ženy na pikantních flow food menu. Buďte ready. Buďte ready. Buďte ready. Buďte ready. Podívej, zase jsou chlapci tady, tak přestaň utíkat, zastav se stůl. Chvíli poslouchej, nebo si zatancuj, safari zamykám rytmu, relaxuj, nehledej dále, jsme přímo před tebou, hlasitý kolektiv, tunivou technikou, hoši a flow, food a show, nové album s atmosférou. Tímto vás veme na koncerty repro, hlasitou hudbu a barevné světlo. Tímto vás veme, lákáme na zvuk, draždíme uši, safari, food. Tímto vás veme na koncerty repro, hlasitou hudbu a barevné světlo. Tímto vás veme, lákáme na zvuk, draždíme uši, safari, food. Buďte ready! Buďte ready! Buďte ready! Buďte ready! Bacha, tohle je střela z těla, která seká hlavy a půlí těla. Bacha, zvířata jsou zase ready, nabíjíme shotguny a revolvery, baby. Tvůj boj to zkoušel už 100krát, až díky nám si konečně mokrá. To atmo je cítit, tak šejkujte říti a objednejte pití, bitches. Tímto zveme vaše zadky a nejlepší party. Budou se rolit banty, kopat panáky, klopit víno a pivo. Doraž na show a poznáš, co je to život. Tímto zveme vaše zadky na nejlepší party. Budou se rolit bandy, kopat panáky, klopit víno a pivo. Doraž na show a poznáš, co je to život. Buďte ready. Buďte ready. Buďte ready. Buďte ready. Anička za mikrofonem i krátce před 9 hodinou a se mnou i můj dnešní speciální host a to je Suveréno. Tu som. Tu je. A bavíme se o jeho posledním albu, který se jmenuje Alchymista. Je tak? Áno. A takže povedali jsme si o koncepci, povedali jsme si o produkci a teraz se vrhneme na těch feety. Hosti. Ano. Alebo hosti. Tak čo tam máme zaujímavého? Tak začnem asi Českou republikou. Z Čiech. Sme dvaja Slováci. Čiech je to Revolta a Dan Nekonečný. Dan Nekonečný. To sú také dve úplne, že príbuzné. A čo ťa napríklad vedlo k tomu, že si oslovil, predpokladám, že si ho oslovil Dana Nekonečného, alebo jak to tam vzniklo? Áno, túto otázku som dostal nespočetne krát. Ježišmaria, a ja som si myslela, že budem tak originálna. Som si mal naučiť nejakú odpoveď. Bolo by dobre. Ale nie, tak poviem to tak, to bolo. Písal som skladbu Hypnotické kruhy. O čom je táto téma, to sa každý dozvie, keď si ju vypočuje. A prišiel mi tam ako vhodný kandidát na hostia, tak som ho oslovil cez jeho manažéra a prišla kladná odpoveď, takže som rád. A nakoniec spolu vychádzame ešte aj po tejto spolupráci, píšeme, voláme si, plánujeme na to natočiť videoklip, je to taká podobná krvná skupina ku mne. Super, no Revolta to je tak ako asi nám jasné. Zo slovenských Tommy Popovič, Mike Spirit, Dominika Mirgová, Paul Project, Nicole. Nejaké vokálky, Kali. Nejaké... no super, pekný výber. A teda keď si vyberáš, s kým budeš teda pracovať, tak máš to tak, že podľa tej témy si povieš, že no, na to by sa hodil tento človek. Je to v rovnováhe tematicky, čiže hudobne aj ľudský, takže si vyberám hlavne, aby mi ten host zapadol do tej atmosféry tej skladby. A na druhej strane rád by som s ním aj vychádzal, čiže musíme si sedieť ako ľudia. To je tiež pre mňa podstatné, tak podľa tohoto. No, neviem si predstaviť, to by bolo asi zaujímavé sedieť v štúdiu s niekým, koho úplne nemusíš. Tak v hudobnom biznise alebo priemysle sa vyskytujú všelijaké situácie, že vypočítavé spolupráce a podobne, tak preto som to chcel povedať. Preto Lil Wayne má Nicki Minaj a no nic. Nebudem tuto... No. Takže CDčko máme a turné
začíname. Už vieme nejaké dátumy? Áno, začíname začiatkom února, konkrétne 9. na východe Slovenska v Hanušovciach, to je prvá zastávka. No, turné bude trvať približne 3 mesiace. Zatiaľ tam je okolo 20 zastavok naplánovaných, ešte sa to postupne rozrastá. A ideš od východu na západ? Tak jak slnko. A je to vlastne československé turné, z väčšej časti sú tam zastávky na Slovensku, ale aj v Čechách bude určite Praha, tam je Ostrava, myslím Olomouc a nejaké ďalšie mestá. A s kým podnikáš túto veľkú túru? Čo sa týka agentúr, tak na Slovensku to robí PP Agency, v Čechách Netvin, oni to zastrešujú. Čo sa týka DJov, tak je to rôzne, je to Grimaso, Tager, Oliver Filner, to budem striedať. Mám tam 2 alebo 3 špeciálne koncerty so živou kapelou, z toho jeden je Bratislavský krst, možno, že aj v Prahe. To ešte zvažujem, či to bude so živou kapelou alebo bez. No a pozývam všetkých ľudí touto cestou. A určite sa môžeme tešiť aj teda na nejaký ten pražský krst, a to ešte neviem. Pražský koncert určite a zvážujem, či to bude krst, lebo chcel by som to obohatiť tou živou kapelou, takže... No to by bolo fajn, tá živá kapela má vždy taký trochu iný vibe. Presne. A čo z tých hostí teda? Máš nejakého hypemana so sebou? Nejaké špeciálne... Tak na niektoré zastávky pozvem hostí, napríklad do Prahy českých hostí, na Bratislavský krst pozvem toho, kto bude prísť, ten, kto bude môcť prísť, tak ten príde, keď nič sa nedieje, takže ako bonus mám nachystaných hostí na niektoré zastávky. Takže sa môžeme tešiť. A máš aj nejakú špeciálnu show? Alebo je to také ako... striktné. Neviem, nejakú video projekciu alebo niečo. Kostýmy mám nachystané. Kostýmy máš nachystané? Fakt? Nie, srandujem. Je to iné v tom, že každý doma videl, tak vie asi o čom No ja som práve nevidela. Aha, takže neviem. tak ti to musím Musíš nám to popísať teraz detailne. A je to stavané zhruba podobne ako na albume, začínam takými tvrdšími skladbami a na záver je to také viac melodické a by som povedal spevavejšie. Tak je postavená koncepcia koncertu alebo toho repertoáru. No a skáčem tam, potom tam sedím zase chvíľu. Nehovor. Až tak. No tak striedam to. Naši posluchači určite sa musia aj spodívať. Skrátka dávam do toho všetko maximum. No to ja netvrdím, že nie. To musí byť určite plné energie. O tom žiadna. Dobre, tak my už máme skoro 9 hodín a teraz si pustíme ďalší track. Dáme live? Dajme live. Tak nám niečo o tom povedz. A live bol prvý vlastne pilotný videoklip tomuto albumu Alchemista, ktorý vyšiel ešte v lete minulého roka. No, produkcia Billy Hollywood a je to pre všetkých ľudí, ktorí milujú život, lebo život je umelecké dielo. Krásne. Na Radio Spin pořadu Street Cypher. Nekonečných možností, kde nič není nemožné, každý máte schopnosti dosiahnuť život plný hojností. Jedno, ktorou cestou hlavne kráčaj z radosti, tak nadýchni zhlboka ten kyslík do plúc a s výdychom si predstavuj to, po čom túžiš. Osud vezmi do vlastných rúk a pamätaj, dostaneš len to, čo si zaslúžiš. Sú isté zákony, ktoré mal by si poznať. Aby si niečo prijal, musíš sám to odovzdať. A nemyslím tým všetkým naokolo sa rozdať, ale dva extrémy do rovnováhy dostať. A zostať v tom, čo ťa hlavne baví. To znamená byť hravý, viac ako dravý. Nedaj sa naočkovať strachom, nepozeraj správy. Daj si chill out, všetko jak baviť. Milujem veľké
ťažké výzvy a sám život jedna z nich, tak zhadzujem zo seba posledné zvyšky reťazí. Už nemám zájem vykonávať niečo, čo ma nebaví, keď jedinou motiváciou je vôňa peňazí a je mi sveta žiť. Idem to osláviť, vnímať krásu a úprimne ju pochváliť. Radosť a tvorivosť je najsilnejšie kombo a zmysel v tomto je pre mňa konať dobro. Aj ty zistiť, čo chceš robiť zo všetkého najviac a rob to, nech už je to čokoľvek. A získaš tak záruku, že život stojí za viac. No príjmi zodpovednosť, keď chceš žiť slobodne, lebo nikto není slobodný, kým není svojím pánom a tým pádom prajem ľuďom radšej dobré ráno. Je rok 2012, už není čas na makrospánok, treba zastaviť spoločne ten smrtonosný slávok. Hľadajú spôsoby, ako získať šťastie. Ja nerobím nič, nehávam trávu, nech rastie. A ono to príde správny čas na správnom mieste. Stačí sa podať tomu a povolíte preste. Tak nech každý jeden deň stojí za to. Daj na to, nech sa stále cíti mladší, jak Benjamin Button. Na betón je môj sen dožiť ako Matuzalem. Ničiť svoje zdravie, tak na to som už antitalent. Radšej celý deň sa kúpem pri tomnom okamihu a pozorujem vtáky, cítim sa byť jedným z nich. O seba premene píšem teraz prvú knihu, jak nich, čo predal Ferrari a chytil druhý dých. Nehľadám poklady, ja ich nachádzam vo všetkom, čo dennodenne stretávam. Jednota so životom, kde tá cesta je cieľom. Som umelec, život je umelecké dielo. Podívejte na něj, jak je týpek strbenej, netradičně vychrtlej a podle očí zduměnej. No, možná pouze znavenej, právě z těle řečí, kdybych měl být mega sprostej, pošlu tě do píči. Spíš ti nežli Jerry, neokouzlým pohledem, tak neříkej mi Harry, často přesvědčenej jsem, že jsem z jiný atmosféry. Nechápu, jak vymýšlíte takhle blbý kéry, já mám rád cestu vlakem na koncerty, je nám jedno kam, pravda plánujem bejt vymletý, vybitý a ztracený v neznámém městě. Snažíme se trefit a to občas nejde přesně, no prostě vždycky se to nějak povede. Prako v první brázdě jsem maximálně v pohodě. Sorry, že tě otravuju, šorty má rád vejlety. Slyšel jsem, že plánuje navštívit cizí planety. Floutkovský, líná kůže, dobrá kotkosti. Starosti ty nerad vím, říká se, že tenhle Floutkovský si nepotykal ze zlostí. Nechce skončit tak, že mu zbyde říci ejhle. Floutkovský, líná kůže, dobrá kotkosti. Starosti ty nerad vím, říká se, že tenhle Floutkovský si nepotykal ze zlostí. Nechce skončit tak, že mu zbyde říci ejhle. Stačí být mýta, s tím pomáhá razit. Z toho, jak to kope, mívám přetrhaný vazy. To jsme potom vrazi, cestou domů ze studia mám chutě se plazit, ne vrazit do důchodce, potom v zemi ztracit popelnice, prej patřej do blázince, vypatlaný palice. Jak je teda možný, že jsou opět skladný ulice a opilci tu znázorňují definici demence? Je plno loutek kolem mě a já floutek hledám koutek světa, kde je překrásně. Převážně jsem happy, vole, na úsměv mám rezervé. Nesere mě život, radost, nikdo ze mě neserve, ale
Tak to byl stručnej popis, jsem na stopě superbeatu, proto smolím dopis, ale bez briefe nečekej, na to nejsem cvičenej, kdybych říkal AKA, tak dodávám šílenej. Floutkovský, líná kůže, dobrá kot kosti, starosti ty nerad vím, říká se, že tenhle Floutkovský si nepotykal ze zlostí, nechce skončit tak, že mu zbyte říci ejhle. Floutkovský, líná kůže, dobrá kot kosti, starosti ty nerad vím, říká se, že tenhle Floutkovský si nepotykal ze zlostí, nechce skončit tak, že mu zbyte říci ejhle. Ejhle. Floutkovský, líná kůže, dobrá kot kosti, pomáhá razit přetrhaný vazy. It's time to Tele Freestyle! MC Metoděj in the house! Zavolej k nám do studia na 272 739 962 a nahoď téma na Tele Freestyle. Posloucháš Street Cypher na rádiu Spin. Tvoje téma a MC Metoděj. Tvoje téma MC Metodě, MC Dozer už za necelých 23 minut. Předtím tady ale máme ještě pořád ve studiu našeho speciálního hosta Suveréna. Áno, stále som tu. A teď mi prozradil, že máme CDčko do soutěže. Máme nějakou soutěžní otázku? Môžeme vymysleť v tomto momente, tu a teraz, tady a teď. No, pokud máte zájem o toto CDčko, tak můžete nám třeba hned zavolat na číslo 272 739 962 nebo psát třeba SMS-ku, tak můžu. Tak vymyslíme nějakou otázku. Veľmi jednoduchá otázka a tá znie, ktorá časť mojej trilógie je album Alchymista? OK. A prezradíš mi odpověď? Pošuškám ti. Pošuškaj mi. Dobre, OK. Takže už sme skoro všetko poriešili. A teraz som tu zaznela nejaké čísla, tak nám povedz, ako sa darí CDčku. Veľmi pozitívne ohlasy, som spokojný. Motivuje ma to teraz tým pádom do ďalšej tvorby. Takže som maximálne naladený a plný elánu, aby som tvoril ďalej, aby som nezaspal na Vavrínoch, tak mám pripravené ďalšie projekty na tento rok. Môžem spomenúť. Povedz nám o projektoch. Tak prvý... Počkaj. Halo, nám volá. Halo, Radio Spin. No, čauky, daj Bart. Čau. No, ale já bych to zkusil na to třetí, no. Áno, správna odpoveď, gratulujem. Ty vláda, tak náhoda, to poslouchám. Tak nám zostaň na linke a já si zapíšu tvoje jméno a dohodneme se, kde si vyzvedneš CDčko, jo? Díky moc. Tak zatím. jo, zatím. No? A teraz jsme, tak blahopřejeme vítězi, teď jsem úplně vyhozená z kontextu. Pokračujem ďalej. No, takže prvá časť, čo mám v pláne, dokončiť svoju prvú knihu. Na tu sa viacej ľudí pýta, takže to plánujem teraz na jar. Počas toho, ako pôjdem to československé turné, takže ďalšia vec sú tie koncerty. Na záver roka buď to bude EPčko, alebo to bude nový album, to ešte uvidím. No a ešte jeden projekt, ktorý som nestihol dokončiť minulý rok 2012, a to bola kompilácia s názvom Conscious Hip Hop. Je to pojem hip-hopu, ktorý sa v Amerike používa už dlhé roky, možno 20-30 rokov, znamená to uvedomelý hip-hop. Socially conscious. Conscious hip-hop. Áno. Hip-hop s prvkami uvedomelých textov, hlbokomyselných, politických, spirituálnych, akýchkoľvek. Takže som autorom projektu, kde som pospájal interpretov na Slovensku aj v Čechách z tohoto conscious hip-hopu a vydáme vydáme spoločnú kompiláciu. Super. Takže pre všetkých fanúšikov conscious hip-hopu. Dobre, to ma strašne teším. Tieto veci, to mám rada.
Akurát občas si myslím, že by ešte ako bolo dobré do tých ľudí tlačiť ako tú históriu toho hip-hopu. Lebo ja mám občas pocit, že keď sa povie ako uvedomili alebo conscious hip-hop, že nie úplne všetci chápu prečo práve z toho historického dôvodu, ako z toho historického pohľadu. S tým mám občas teda problém, že nie všetci úplne chápu. Viem, na čo narážaš. A práve korene hip-hopu sú spojené aj s týmto conscious. V podstate zakladatelia KRS-One, Talib Kweli a mnoho ďalších. No, ono práve, že to ide ešte ďalej než to. OK. Takí last poets, ako boli ešte pred hip-hopom a už ako jeli tady tu, no, to je jedno. Ale je to dôležité, je to strašne dôležité až na to, že mám občas problém, že by sa ľudia mali viac zamerať na tie dejiny. Akože proste, ja mám pocit, že nemôžeš vedieť, kam ideš, keď nevieš, kde si bol. Ja súhlasím, ale v hudbe je to troška iné. Nebudeme sa teraz hádať, to si povieme mimo. Nie, samozrejme, v hudbe je to inak, ale samozrejme hip-hop nie je len hudba. Je to tak. A ten, kto to cíti akoby trochu inak, tak si myslím, že by mal tú históriu. Určite, no tak pre každého hip-hop znamená niečo iné. No samozrejme, to sa. A čo pre teba? Keď už sme u toho. Pre mňa jednoznačne znamená vyjadrovací prostriedok. Už v podstate od čias strednej školy, kedy som začal písať prvé texty, to znamenalo pre mňa spôsob seba vyjadrenia. Mi to pripadalo ako vtedy najvhodnejšia metóda, ako dostať na papier a do mikrofónu niečo, čo cítim, nejakú svoju emóciu. Takže toto je v prvom rade a to mi ostalo až dodnes a s tým potom sú spojené ešte ďalšie veci ako celkovo v tej kultúre, či už je to tanec, štýl vyjadrenia, slang, obliekanie, to bolo v minulosti viac menej a tak ďalej. Krásne, krásne. Dobre, tak máme 21:12, tak ja rýchlo pustím ešte jednu pesničku a ešte si dáme jeden vstup. OK, dobre? Súhlasím. Takže zostáva nám tu trojka. Mike Spirit na featuringu, pokud sa nemýlim. Áno, Srdce leva. Srdce leva, takže tohle je Street Cypher s Aničkou a s mým hostem Suvereno a teďko si dáme speciálne Srdce leva. Ty si taká povaha, že nikdy nechýba ti odvaha. Tak poď so mnou za rap jak lev, na celý svet je počuť ten rev. Keď aj ty si taká povaha, že nikdy nechýba ti odvaha, tak ukáž všetkým, čo je v tebe. To srdce levie nosíš v sebe. Svet je jedna veľká džungla, večný súboj zla a dobrá. Že jeho posadnutá túžba od tvoj vnútorný kľud ťa chce obrať. Tak neustále robíš kompromisy v tom závode, kde všetci krúžia dokola jak krysy. Pritom cvičíš, že niečo iné robiť chcel by si a už ťa nebaví len celý život plácať dlhopisy. A zrazu príde moment, kedy povieš dosť. Zvykne odpustiť túžba, hrdosť alebo zlosť, alebo všetko dohromady sa to v tebe miesi a ty si potom v hre, v ktorej zároveň už nie si. Vnímaš ten nepatrný rozdiel, alebo len čakáš na svoj ortiel. Dokým je čas, radšej o osude rozhodni. No ak chceš ďalej spať, na tieto slova zabudni. Keď aj ty si taká povaha, že nikdy nechýba ti odvaha, tak poď so mnou za rap jak lev, na celý svet je počuť ten rev. Keď aj ty si taká povaha, že nikdy nechýba ti odvaha, tak ukáž všetkým, čo je v tebe. To srdce levie nosíš v sebe. Neexistujú limity a není žiadne stop. Toto je moje moto od kolisky až po hrob. Všetky veľké cesty začína len malý krok. Sám proti svetu každý je tak trochu cvok, takže nech si každý ide svoju schýzu, není na to vzorec. Všetko to má len jedno spoločné, že má to koniec. Keď cítiš, že to má byť vyslovené, tak to povedz. Opustí stádo oviec a štartuje to porec. Si na ceste do neznáma ako Gulliver, nájdi smer, chod s odvahou veľkou jak Jupiter. Sebe ver, strach fakt není dobrý učiteľ, s ním vládneš akorát tak v pekle ako Lucifer. Je toho veľa, čoho sa báť, stačí si vybrať. Lenže keď nezariskuješ, nemôžeš ani vyhrať. Pozrieť démonom do očí, áno, v tomto je tá finta. Zdraví ťa mladý Simba. Keď aj ty si taká povaha, že nikdy nechýba ti odvaha, tak poď so mnou za rap jak lev, na celý svet je počuť ten rev. Keď aj ty si taká
Hej bratu, podstata života je neistota stratu. Vnímaj ako šancu, aby si rástol. Práve najviac sa naučí tvoja nevýhoda. Keď ju premeníš na výhodu, získaš nás. Pred tebou samým, pred tvojim lenivým ja. Viem to a nezmením nič, pokým nezmením sa. A k tomu treba odvahu a bojovnosť, aby som vybrúsil diamant, čo voláme osobnosť. A keď aj ty si veľký bojovník, vieš, kto je tvoj najväčší protivník. Je to zbytočný strach, ktorý máš v sebe. Nedovol mu nikdy zvíťaziť v tebe. A keď aj ty si veľký bojovník, vieš, kto je tvoj najlepší pomocník. Je to srdce leva, ktoré si nosíš v sebe. Nedovolím nikdy zabiť to v tebe. Cypher s Jaro Kosigou a Aničkou na rádiu Spin. Skoro sa mi to tam pomotalo. Takže 21.17 za chvíli už se sem vrhne Kosiga, Metodej a Dozr. A já máme ještě pořád ve studiu Suverena. Teďko jsme se zavřeli do nějaké diskuze. A tohle bude teda náš poslední dnešní vstup, pokud teda se nerozhodneš zůstat ještě na náš cypher a třeba zarapovat něco na téma našich posluchačů, nevím. To je pre mňa výzva. Výzva? Challenge, that's a challenge. OK. A teraz, no. No, vymysli otázku. No. Tak klasika, jak ty si začal s tým hiphopom, nám povedz. Tak jak som spomínal v predošlom vstupe, začalo to v období strednej školy. Mňa skôr ako zaujíma, áno. To bol ten môj spôsob seba vyjadrenia, skrátka. Seba vyjadrenia. OK, tak nám teda povedz o tej tvojej vlastnej evolúcii od 2H plus až po solovú dráhu. Tak to zhrniem, tak začalo to zhruba v roku 2000-2001, začal som tvoriť spoločne vtedy ešte s Dilemom, dneska sa volá Mike Spirit. Prvé texty, nahrali sme svoju prvú spoločnú skladbu v roku 2002, mal názov Poézia ulice. To boli tie korene hip-hopu nášho slovenského osobného. No a potom to pokračovalo ďalej v rámci kapely 2H+. Mike Spirit, ktorý Dilema, sa oddelil spoločne s Cigom, prizvali k sebe Otecka, takže sme išli každý svojou cestou. V rámci 2H+, sme nahrali 2 albumy, 1 EPčko a v roku 2008-2009 na prelome som začal tvoriť prvé solové skladby, ktoré vyústili prvý solový album 2010 Král vs. Joker, 2011 Zlatá stredná cesta, to je druhá časť trilógie, to bol mixtape a uzatváram trilógiu albumom Alchemista koncom roka 2012 a teraz som otvoril novú kapitolu Tabula rasa, nepopísaná doska. Tak to bolo hodne letom svetom. A budeš sa teda venovať ďalej vydávaniu desiek? Je to niečo, čo ťa živí? Tak venujem sa hudbe naplno. Musím poďakovať tým vyšším silám, že robím to, čo ma baví a ma to živí. Venujem sa tomu naplno, takže jak som spomínal, teraz mám v pláne dokončiť tú svoju prvú knihu a po nej na podzim, na jeseň buď to bude EPčko, alebo ešte možno, že ďalší album, uvidím, ako pôjde karta, jak mi bude písať pero. Som plný kreatívnej. Jasne. A vyhovuje ti skôr teda tá solová dráha, alebo byť v skupine má aj nejaké iné výhody? Veľmi vhodná otázka na záver, aby som ešte definoval, čo znamená pseudonym Suvereno a súvisí to aj s odpoveďou na túto otázku. Znamená to suverenita, je to od slova suverenita alebo nezávislosť. Takže to hovorí za všetko, vyhovuje mi tá solo dráha asi najviac. Milujem slobodu a tak to má byť. Tak my ďakujeme. Ja ďakujem. Takže dáme si ešte na záver, ak mi povieš, ktorú mám zahrať, tak zahrajeme ešte. Tak zahráme si na záver niečo z iného súdka, aby som troška preladil do tej tretej časti, kde sú tie hlbokomyselné texty.
pomalšie skladby, tak navrhujem 20, taký osobný príbeh o mojej sebapremene a skladba má názov Príbeh lotosového kvetu. Dobre, takže to si pustíme na záver a ešte zopakujeme teda album Suvereno Alchymista. Áno. Si môžete pořídiť československy. Turné, kde sa dozvieme všetky tieto dôležité informácie? Informácie sú na mojej fanstránke na Facebooku, ktorá má názov L Suvereno, Satvorke 2H+, čiže to je ešte starý pseudonym a s názvom kapely. Takže tam budú všetky potrebné informácie k turné, takisto sú vytvorené udalosti na toto československé túr. No a budem informovať priebežne aj na svojej webovej stránke suvereno.sk. Momentálne to funguje ako e-shop pre Slovensko, e-shop pre Česko je PVP label shop. A to sa preklikáme, nie? Potom nejak. No, dobre. A máš aj nejaký YouTube kanál, to je také populárne dneska? Áno, mám aj YouTube channel, kde zverejňujem všetky svoje videá, aj audia a názov má Horovo oko. Ale to sa určite dozvieme z toho Facebooku nejak. To sa proste preklikáme a naši posluchači Street Cypheru sa to dozviedí z našej Street Cypher Facebookovej stránky. Áno. Proste to tak všechno nejak propojíme. Svet je jedna veľká sieť. Áno, presne. No a teda ja ďakujem. Ja ďakujem. Za návštevu našemu speciálnemu hostu Suvereno a dáme si teda posledný track Príbeh lososového kvetu. Lotosového? Už si spravila za mňa lososa. Sorry. Proč mi lososa? Máš chuť na lososa? Neviem, to tá rúžová všade. Nie, ty máš lososovú farbu na sebe. Preto, takže ešte sa mi podarilo aj skomeliť posledný. Tak si to prosím ťa povedz sám. OK. Ešte raz? Tak uvádzame poslednú skladbu a má názov Príbeh lotosového kvetu. Na rádiu Spin v pořadu Street Cypher. To je príbeh o lotosovom kvete, príbeh o vedomej duchovnej ceste, ktorá sa ale občas nezdala príliš vedomá, lebo pravdu povedané ani moc duchovná. No poďme pekne po poriadku, ako to chodí. Chlapec narodil sa pod hviezdami v znamení vody, do rodiny slušnej, no slabších pomerov, kde bol vychovaný slušne a s kresťanskou vierou. Na základke býval vzorový žiak a tak vyznamenaný bol nespočetne krát svoju ctižiadosť. Využil aj vo futbale, tvrdo makal na to, aby presadil svoj talent. Na strednej škole s príchodom puberty začal byť vzorovitý. Prišli nové podnety, síce rebélia bývala v ňom odjak živa, ale až teraz sa jej sila naplno prejavila. Na ceste trnistej, z tej vody pahnistej, vyrastá lotosový kvet. Z milosti tienistej do budúcnosti neistej, z nižšieho po vyšší svet. Obdobie protestu prinieslo veľa zmien, túžba po slobode rástla každý deň. Všetky zabehnuté kolaje ho začali srať, deficit peňazí spôsobil, že ich chcel mať viac. Uličné biznisy, pofiderné adresy, lepšie kontakty a väčšie obraty. Pod krycím menom René predával zakázané látky, od ktorých bol čistý, chcel iba zisky a byť bohatý. Ten pocit mu zaslepil oči a tak smýšľo mu v hlave a ľúbil to roztočiť. Ženské nohy boli preňho víťazný oblúk, iluzorná výhra zatiaľ čo padal dolu. Veľa sa robil, aj veľa utratil, v noci extáza, ráno na dne. Rýchlo pochopil, ako vlastne žil, po chvíli, keď čistá jasná jeho telo na zem padne. Na ceste trnistej, z tej vody pahnistej, vyrastá lotosový kvet. Z milosti tienistej do budúcnosti neistej, z nižšieho po vyšší svet. Každá skúška význam má, je to tá, čo ti dá silu stáť. Preto nemusíš sa báť, zostať sám sebou, sám zmysel má. Nový
začiatok, slúbil sám sebe, mal pocit, či niekto iný býval v jeho tele. To obdobie temna často definoval ako potrebu zistiť, čo nepotreboval. Uvedomenie všetkého prinieslo nový pohľad na vnímanie sveta, v ktorom predtým on spal. To precitnutie spôsobilo, že sa zobudil a všetky súvislosti náhle spätne pochopil. Tak ako letos musí prejsť bahnom nižšieho sveta, aby neskôr zistil, že niečo iné nad ním je tam. Nad hladinou sú totiž krásy, ktoré nepoznal a prenies svoje korene v úde kalnej odovzdal. Cesta však nekončí tesne nad vodou, chce kvitnúť ďalej a obklopovať vôňou svoje okolie, prinášať mu radosť a súcit, nech sa ním obohatí každý okolo idúci. Na ceste ten istej, z tej vody báni stej, vyrastalo to so výklad. Z minulosti tienistej do budúcnosti neistej, z nižšieho po vyšší svet. Každá skúška význam má, je to tá, čo ti dá silu stáť. Preto nemusíš sa báť, zostať sám sebou, sám zmysel máš. SCUR